Janči, mám ti pripomenúť, že zapnúť nahrávanie máš. Nahrávaj. Krásny večer, priatelia. Krásny večer, priatelia, všetky, čo nás počúvate a sledujete v novom dieli Cukráren. Chceli by sme privítať medzi nami hostia Dalibora Daňka, veľkú žijúcu legendu. Dalibor je muzikant, hudobný pedagóg a je aj zakladateľom dvoch takých, podľa môjho názoru, etablovaných a úspešných projektov, ako je Rocková škola a Nitránsky rock'n'roll. A ešte predtým, než sa začneme rozprávať, okrem iného samozrejme aj o týchto tvojich deťoch v úvodzovkách, tak by sme ti chceli zablahoželať k tvojim dnešným narodeninám. My to máme tak nastavené, že my vždy, keď točíme, tak niekto má narodeniny. To najlepšie. Ješinko, ďakujem pekne, ale to ste ma veľmi potešili, lebo ja to tak akože... Že vraj bombonieri a kvetiny nepiješ, tak my sme ti takto. Devín, výborne, dobre, to môže byť. Ale áno, to je presne, ktoré mám aj rád. Tak je dobré. Presne ste trafili. Ďakujem, teším sa. Na zdravíčko. Teším sa. Fakt, vážim si to, ďakujem. No, tak pozdravujem aj ja všetkých poslucháčov. Pekný večer prajem, snáď bude ešte krajší, keď sa budeme rozprávať. Určite s vami, áno, lebo s vami sú vždy dobré debaty. A ja by som, jak to u mňa býva zvykom, začal možno od nejakej tej... od nejakého začiatku, od odpiky a prejsť si tú genézu a teba ľudia registrujú hlavne vďaka kapele, v ktorej si dlhé roky hrával, to je kapela UKND, ale ty si aj pred UKNDčkom pôsobil v nejakých kapelách, formáciách, alebo si hrával, dokonca pár týždňov dozadu si púšťal von také video z 90-tok, kde aj s chalanmi nejaké skúšobňové aktivity tam už prebiehali, tak môžeme sa kľudne o tomto začať. Tak môžeme ísť teda od Adama úplne, že neviem, koľko som mal, asi 10 rokov som povedal doma, že ja chcem byť hudobný skladateľ. Takže nie muzikant, ale hneď skladateľ. Áno, skladateľ. Okay. Tak som sa pekne obliekol, som si tak sadol. Bola to nejaká sobota pred Vianocami. Už všade už tá vôňa tej diavy, vieš, čo sa a zúril vysávač akože a všetko. A ja som si tak sadol, pekne som sa obliekol a došla mama moja za mnou, že Daliborka, a ty čo? Že mamička, ja som hudobný skladateľ. A tak som si sedel. Áno. Potom prišlo ďalšie obdobie, že som chcel hrať na husliach. No ale nechceli mi to nikto veriť, takže žiadne husle som nemal, tak som si ich vyrobil z papiera, no ale tak... Ale dobre, nehral som na nich a potom teda už prišlo asi už to obdobie také teenage a tam už teda bola gitara a hrávali sme na gitare, lebo sused náš v našom dome, náš dom bol veľmi zaujímavý tým, že panelák na Chrenovej, však dodnes tam bývam, že my sme tam boli veľmi veľa muzikantov v tom našom dome, aj v kapiel, aj všetkého, neviem ako to k tomu prišlo, ale bolo to tak náš sused Majo Havránek mal kapelu Judáš. Judáš, áno. Znie to tak trash metalovo. Aj to bol trash metal. Áno. No a on nám púšťal tie nahrávky a my sme úplne z toho padli na zadok, že to sa dá. No tak potom sme začali aj my nejako hrávať a z toho vznikla teda tá prvá kapela Corgoň, kde hral Rišo Sinčák, ktorý potom neskôr aj v UKND so mnou hral, potom išiel do Desmodu a tak ďalej, teraz je DARS. A tak sme teda založili ten Corgoň a tak sme si tam hrávali a tam sa menili tie zostavy a tak všelijaké to bolo. Ale čo bolo super, že ma to tešilo, že to bolo ešte za socializmu. Teda to bolo v 88. roku, čo sa teším, že môžem povedať, že ja som hral už vtedy. Ale koncert nie, lebo koncert bol síce v 89. Prvýkrát sme hrali na vianočnej besiedke na Benkovej škole a to bolo v 89. v decembri, takže už to bolo po novembri. Takže nestihol som ešte ako pôsobiť. A takéto veci. To nie, ale vedeli sme o tom, že sa to deje, sme to sledovali, ak iné kapely chodili, samozrejme sme sa toho báli. To bol taký náš strašak, lebo oni nám hovorili tí rodičia všetci, že však nič z vás nebude, však vy neviete noty, však motivovali vás. Ale počúvam časom, že na tých prehrávkach boli hádam, viac jak noty boli dôležitejšie, také tie nejaké ideové. Určite áno.
záležitosti, že bolo treba hlavne povedať, že kto, kedy, ako, kedy bolo to VOSR a takéto, tieto dátumy tam boli asi dôležitejšie ako tá muzika. Tak to sa ešte možno dalo naštudovať. No a tak sme si hrávali, no. Mali ste vlastné songy, alebo hrávali ste nejaké prevzaté veci? Jak si to mali len vlastné. Samozrejme aj nejaké prevzaté od Halloweenu sme niečo hrávali, Twister Sister a tak, ale vlastné. My sme normálne vlastné robili. Sinči písal texty, hudbu sme robili spolu. A ste plávali teda v tých nejakých možno metalových, žánrových vodách? Áno. Najprv to bol taký, boli taký, troška taký sladký, že to nebol taký úplne, bol to ako, že gitary boli boostrované, jasné, ale bolo to také sladšie. A potom sme už troška pritvrdili. Prišiel k nám hrať bubeník Dano Svetení, ktorý hral predtým v trash metalovej kapele Sorrow. Takže ono to potom akože chytilo takú šťavu, aj spevák došiel, Roman Kozák, ktorý ako už to bolo také fajnové. Ale sme nahrali nejaké dve dema. Normálne v Šulekove. Nie, čo zle hovorím. To bolo ešte v Leopoldove vtedy. OK. Na stanici. Takže fanúšičky. Toto som sa chcel spýtať, že... Takto fanúšičky, čiže si bol tínedžer, to si mal asi 14, 15, 16. Tak, presne. A ono však, akože taká zákulisná vec, že kvôli tomu to všetci robíme, že na to letia baby, vieš, preto hrávame a spievame v tých kapelách. No, ale to asi len ja som bol taký sprostý, že ja som to kvôli tomu nerobil. Ja neviem ani sám, prečo som to robil, ale víš, prečo som to robil? Ja som chcel, aby bol niekde tam pri Priori, akože tam bolo také zábradlie, bola kedy, už tam tuším není, a tam bývali takéto banery kapiel, ktoré hrajú v Nitre. No. Vieš, volade PKO a takto. Takže Sláva. Tak Sláva. To som ste, že aby tam bolo napísané, že skupina Corgoň hrá v kultúrnom dome na Chrenovej. Vieš. Čiže nejako to neovplyvnilo. Ale tie dievčence ani nie, vieš čo, ja som aj teraz akože spätne nájdem občas ešte nejaký zošit z gymnázia a keď si ho listujem, tak tam som mal iba gitary kreslené. Ja som tam kreslil gitary. Zvláštne. Bolo to zvláštne. A že? Kedy to prišlo potom ten zlom? Že... Po gymnáziu. Po gymnáziu, OK. Hej, po gymnáziu až som sa začal venovať akože dievčatám. Inak fakt len gitary sme si kreslili a chodili sme, keď otvorili hranice, v tom 90. roku, tak sme chodili s Rišom, chodili také zájazdy, že do Viedne. Tak sme chodili a do obchodov s gitarám. My sme chodili, o tom sme si katalógy. Ale súbežne s tým aj nejaké možno krčmičky, pavy. Ale áno. A práve som aj hovoril, že svojho času tuto hneď za vašim štúdiom bol taký podnik, kde sme chodili zo skúšky, lebo sme skúšavali v kasárniach. Vidíš, toto je dôležité, že my sme, prosím vás pekne, boli kapela, ktorá reprezentovala vojenský nejaký útvar. Perfektne. Najprv sme reprezentovali zoborské kasárne, no tam sme aj vyhrali nejaký festival celoslovenský. Máme diplom ešte z neho a potom zistili sme, že sme dobrí, tak nás kúpili alebo nás namotali krškanské kasárne, lebo ten nám slúbili skúšobňu a aparatúru. Takže vlastne sa predháňali, že aby vás ťahli na... Oni to dodržali. Fakt nám dali skúšobňu, aj normálne ešte fungoval novú voňavú Tesla aparatúru. Ale nemuseli ste hrať maskačoch. Nie, to sme nemuseli. A to boli dobré akcie. Potom sme hrali, že Zoborská nota v Orbise, festival, a tam sme zásahov vyhrali a musím sa pochváliť, porazili sme skupinu Desmod. Fakt? A to bolo už obdobie, keď Desmod fungoval? 9-4. Okay. No jasno, však Desmod fungoval, ako neviem, či sa o tom verejne hovorí, ale myslím si, že od nejakých 8-5, 8-6 Fakt? Už išiel Desmod. No. Ja som ich začal registrovať v tej dobe, keď ešte fungovala Vrštať a viem, že tam som ich videl alebo počul hrať. A dokonca tam nejaké kavery hrali, neviem, či nechcem trepnúť hlúposť od Nirvany, alebo také akože žánrovo úplne niekde inde boli. Ja som ich počul prvý raz až Paneláku. Kde si počul? Tak Paneláku mali zvučku. Ja aj v tom seriáli myslíš. Vieš čo, nie. Ale nie. Derilo bol dobrý. Oni mali také rôzne obdobia ako žánrové a myslím, toto, čo ty spomínaš, to tam vznikalo asi také crossoverové obdobie, vieš? Môže byť. Koncom 90. rokov išli okolo takého crossoveru. Vtedy crossover letel a niektoré kapely idú tento prúd aj teraz, ale... Ozaj, a teraz, keď sa hrá crossover, je to v poriadku? Ale ja si myslím, že určite áno. Však podľa mňa vždy, ja to vnímam tak, že miešanie tých žánrov je podľa mňa dobré. Ja som fanúšik tohto. Lebo crossover bol zaujímavý aj tým, že, že tam bol taký ten rytmus na bici, že
Vieš, také tam bolo a mne to strašne vadilo. Nie? Mne vadia iné veci. Vieš, ale teraz to tie deti začínajú znova dávať do tej muziky, však mňa mixuje, keď to očujem. Lebo ja som taký, vieš, AC/DC, že bum, čvach. A to medzi tým nech ťa nevyrušuje nič. Iba prvá, druhá, raz, dva, hotovo. No, takže to bol ten crossover, akože vtedy, no. No a čo bolo teda ten Corgon? Takže kasárne, áno. Jedny, druhé súťaže, Bratislava na súťaži. Tam tak by ste mali celkom našlapnuté potom v tej dobe. No, áno. A potom sme sa rozpadli v 94. že čo? Že sme maturovali a Rišo išiel na vysokú školu. Každý po svojom. Aha. Ale čas ukázal, netrvalo to dlho a presne v týchto priestoroch, budete sa čudovať, kde teraz sedíme, sme sa dali dokopy z UKND. Aj sme tu hrali prvý koncert tuto, na tejto chodbe. A možno som na ňom aj bol. Ja, čo mám zafixovaný z tých starých čias, tak to bol ten koncert v pekárni a Pišta ešte vtedy dlhé vlasy nosil. Áno, ten si pamätám. Ten bol významný, hej, ale ešte predtým tuto sme hrali. A ono to UKND vzniklo tak záhadne, lebo my sme sa rozpadli Corgoň a mali sme dve kapely, že Rišo s bubeníkom mali kapelu, volali sa Angry S. A my sme mali kapelu Crunch so spevákom. Paťo nehral nikde, takže oni neviem, či koncertovali, viem, že mali ale nahrávku, normálne mali štúdiovú nahrávku z Rišo s partiou a my sme ani nemali nahrávku, ale my sme skôr troška koncertovali. Áno. No a potom sa obidve partie rozpadli, to trvalo asi tak rok a prišli za nami tu na takí chalani, čo robili tzv. Dverníkov. Tu sa volalo. Teraz sa to volá dverníci. Ja si tento termín pamätám ešte z pekárenských čias, lebo tam Klemo vtedy robil dverníka, že to je také slovo, čo vtedy sa používalo. Že ani nie biletár, ale dverník. Áno. Lebo tuto to bol klub, tuto bol vstup na klubové karty a tí dverníci vlastne kontrolovali tie klubové karty. A bol tu dverník, môj kamarát Rado Stýblo a Rastio Nitnaus a oni si zmysleli, že idú robiť divadlo. No. Divadlo, viem, že to bolo na poviedku Henricha Hesseho, Augustín sa to volalo, áno. A dúfam, že som to nepomýlil nejako, ale to v tom kontexte nie je dôležité. Tak sme robili divadlo a oni došli za nami, že chcú hudbu robiť tomu divadlu. Že čím nevieme urobiť hudbu. Ale s tým došli za Paťom, ktorý nehral tedy žiadnej kapele, Paťo Antal, ktorý robil túto v zásade, sedí teraz ako... On robil v Tatre, Paťo? To si nepamätám. Tuto robil za barom, bol legendárny barman tu v Tatre. Teraz tam sedí náš technický guru Janči. Áno, pozdravujeme. tak presne tam, ale z druhej strany sedel Paťo. Tak on vedel presne, že čo sa tu deje, čo sa tu mele a to všetko vedel. Tak on dostal túto informáciu, s ktorou prišiel za mnou, že teda hudbu k divadlu a tak ďalej. A ja som to povedal Rišovi Sinčákovi a Rišo, že dobre, má nejaké nápady, ja som mal nápady, dali sme to dokopy a vytvorili sme, to bola viac menej taká scenická hudba. Nahrali sme ju, našli sme miesto na skúšanie v Dome Matice Slovenskej, tam sme to aj nahrávali a tam sa cvičilo to divadlo. No, a to bola vlastne, keď vravíš scenická hudba, že bez spevu. Bez spevu, áno. Jedna pesnička mala byť aj so spevom, ale samozrejme vôbec sa tento projekt nedotiahol do konca. Nahrávka ostala. To je jediné, čo z toho ostalo. Nahrávka a nejaké spomienky zaujímavé. Lebo my keď sme boli v Dome Matice Slovenskej, tak sme museli robiť aj také akcie, atrakcie, že ako barter, že zadarmo sme skúšali, tak sme museli robiť aj ich akcie matičné. Áno. Takže si pamätám, v 90. asi myslím 6. roku to bola cyrilometodská misia, tak nás obliekli do takých habitov. Normálne nás posadili do auta, išli sme akože od Dunaja cez Komárno, Šalu a tak ako do Nitry, akože svätý Cyril Metod, že ako misia. Ja som hral kráľa Rastislava. A... Vážne. A išli sme celou Nitro, potom od mestského úradu sme išli po námestí, sme zastavili križovatku. Ale vy ste to brali jak nejakú recesiu asi, nie? Áno, určite. Výlet. Tak, ale to sme boli silná partia, tedy vieš, mali sme okolo 20 rokov. A my sme sa veľmi bavili na tomto všetkom. To bola dobrá, fakt, potom v rámci toho sme chodili na chaty, čundre a tak, takže to bolo veľmi pekné. No a ja by som hneď premostil na takú moju obľúbenú otázku.
aktívne ste hrávali, to znamená, že boli koncerty. Stávali sa aj nejaké bizárne udalosti alebo nejaké zveriny sa diali na tých akciách? Alebo naopak ste boli také, že slušnočky? Tak vieš, tedy rozmýšľam, no čo, si to musím tak dať dokopy. No tie vojenské súťaže boli aj celkom dramatické. A to bolo také spojitosti s alkoholom asi. No, toto ma presne zaujíma. To tam bolo, ale ani tak nie my, lebo my sme mali tedy málo rokov. My sme mali 20, akože nie, ja už 20. tedy sme ešte nemali, tedy sme mali možno 16, ale no však ako, ale to, čo tam bola tá atmosféra, vieš, že na tých chodbách, kde sa spalo niekde na Detve sme boli, akože harmonika išla, akordeón, všetko to tam ako... Bolo to veľmi dramatické, to si pamätám. V Bratislave na súťaži tiež. Tak to tam bolo akože s tým Corgoň, ale raz sme hrali s kapelou Corgoň v Povazkej Bystrici. No. V takej štvrti, takej vzdialenejšej od mesta. Pri mestskej časti a išli sme tam autobusom a tam sa ti strhla bitka kultúráku po koncerte. Hovorí sa, že tú bitku vyprovokoval náš Paťo. Paťo Antal. Hovorí sa, lebo údajne tancoval s babou, ktorou nemal. No. Tomu by som veril. No, ja išiel do toho, spustila sa veľká vrma. Účastníci boli, že otec, syn a vnuk, áno, miestny nejaký. Viem, že v takomto boli nejaký v príbuzenskom pomere aj k tej dotyčnej. No a tak sa to tam tak rozprchlo, hľadali sme sa s kapelou, niekto mohol utekal a tak, viem, že bubeníkov ešte na druhý deň sme mu našli, že to mal takto v uchu, mal kameň a došli za mňou, že koho bijú? Že nie, takto najprv, že prásk. Koho bijú? Neviem. Prásk druhu, lebo nevieš. Vieš? To si pamätám. A to bol prvý taký môj záležitok, že som akože dostal tak akože takú fajn, že a to nebolo, že za ucho, to bolo aj pasť. Pasť do tváre. A tak to bolo to, tak na dedine, vieš, no, to tak bolo a tak nejako sme sa pozviechali a došli sme na druhý deň za s tým autobusom domov. Žiadne štychy. Nie, nebolo to nič akože strašné. Nie. Tak to bolo s tým Corgoňom a z UKND. Tak ono vždycky volá, čo sa akože stalo, ale to si ja spomeniem za chvíľku, to postupne. Kľudne, keď ťa aj nápadne, tak môžeš normálne mimo kontextu. No my sme sa v UKND sem tam ako skôr medzi sebou. Niečo si mi tu a tam naznačil, jak sme sa rozprávali, že nejaké také interné komunikácie fyzické prebiehali. Boli. Tak kľudne môžeme sa aj o tom. Áno, a takto na večer, akože, však cukrárni sme, budeme sa baviť. Ale to je bulvár. Jak nás Paťo vyberú, budeme sa vyprávať. Oni sa veľmi haščerili, nazvem to, Štefan s Paťom. Vedeli to. Títo chalani to fakt vedeli a niektorých situácií som nebol svedkom, iba tak počujem z počutia, akože z rozprávania, že bolo také, že viem, že skúšobní, ako vykladalo sa a Paťo bol už jedovatý a držal dvere na tej našej dodávke, chcel ich otvoriť, vieš, to sú zasúvačky. A Števo tlačil oproti, lebo sa ho bál, že mu ublíži. A čakal, lebo on si myslel, že ho vyšťaví. No. Rozumieš, že... No jasné. Ale vyšťaví. Ja držal, mu ich tam, vieš, privieral, vieš, ty prsty. Držal. A už potom už Štefan ani nevydržal to držať, tak to pustil. A myslíš, že mal ten Paťo ešte silu? Neviem. Mal. Mal. Tak potom sa tam akože sa vrma pokračovala. A čo bol štarter takýchto jemných drobných konfliktov? Ono to už začalo cestou, akože, ale väčšinou alkohol. Ale už cestou, akože, ak sa išlo z koncertu, už tam boli nejaké také nezhody v aute, alebo aj priamo na koncerte, treba niekedy stačilo, že Paťo niečo špatne zahral, Štefan mu to vytkol a už to išlo, akože. To môžem takéto veci rozprávať? Lebo to je určite. Áno. Nie je to nepekné. Nie, lebo sú tu není tí chalani, vieš. A veď nehovoríš
Ale to nebolo zle, vieš, ja to berem ako takú vtipnú príhodu. Inak toto, jak si spomenul, tak ja som tiež bol v takejto pozícii a tiež neviem kvôli čomu vznikol ten konflikt. Ešte keď som hrával v DPA, tak som sa o 3:30 nad ránom na vlakovej stanici po koncerte takto chytil s našim gitaristom Miškom vtedajším, ale netuším, že čo bol ten štarter toho, ale viem, že tiež tam nejaké fyzické... To bola kedy Táško, víš. Som nožek, ja som jak cukríček. Bombónik. A ty si bombónik. To sa v takýchto kapelách asi stáva. Ale a to bolo zaujímavé, že bolo to veľmi nepríjemné údajne tá situácia. Hovorím, nebol som tam. Ja som iba už následky potom, ako sa mi dostávali, že sa tam udialo. A viem, že ešte sme sa pobili na pumpe počkaj, toto bolo dobré, tam som bol. Na pumpe v Košicách. No. Košicách, no. Tam to bolo také, že aj technici sa bíli. Vypiť za žic. A normálne jeden ste stopom domov, že Košic, čo si blázen, vieš, že nechoď, poď, zebereme ťa. Počuť, ale tak by ste boli, že násilnícka kapela. No, víš, jak sme vyzerali, že takí akože chlapci, že macík, vieš, a taký... Modriny, no. No, nie, my sme boli mrchaví. Mrchaví sme boli. No aj preto už nemôžeme spolu hrať, lebo... Už nemáme takú silu sa byť a už by nás to nebavilo. Ale nie, tak ty si videl takých tému absurdné situácie a toto mi došlo väčšinou absurdné, ale to s Paťom sa vždy dalo, akože mali sme obdobie, že Paťo nehral v kapele. No. Alebo sme si povedali, že už dosť. Tak nehral. No ale víš, aká nuda bola? To ti bola taká nuda, že sme toho Paťa museli zobrať naspäť. Ako kvôli tým bitkám, alebo či... Však ako, aby bol taký nejaký adrenalín, alebo aby to bolo akože vtipné, lebo že predstav, že ideš na aute na koncert a nič sa nedeje. Zanudíš. No ale takto, keď tam bol ten Paťo, tak vždycky sa volá, čo udialo. A napríklad, jak si hovoril ten Kultúrak, tak aj takéto nejaké momenty, že Paťo s niekým tancoval, ale to vždy. Rozprával sa. Lebo ja to presne si viem predstaviť tie situácie. To skôr, ale tak zase neviem, ale však to vždy sa takto ako v rámci Paťo je taký kontaktný človek, takže on sa vždycky akože dal do debaty s niekým. Hej, to vždy bolo. Ale tak iba do debaty, akože nejako, že by to nejako hlbšie išlo, to ne. Áno. Ja inak... Neevidujem. Dokážem to pochopiť, lebo mne sa presne taká vec stala, keď sme hrali niekde v Čechách a ja som sa tam bavil s takou nejakou kamoškou z Čiech, ktorá tam bola s frajerom a vyslovene debata úplne, že na úrovni... No však o kapelách si sa bavili, že doma nejakú novú dosku teraz. Nič, len taká pesť priletela od toho jej priateľa a aj potom nás nejako ľudia rozdielovali, ale doteraz netuším, že prečo sa to stalo, lebo fakt, že neodhádol to asi, že... ani nič, vieš. Stáva sa, Palino. Sem tam aj Vlado, ty ste aj zlomiť prsty. Ideme už tematicky niekde inde, ja neviem, že či... No a ešte sme mali... Zdravím, Janka. A teraz to už troška akože odľahčím, ešte sme mali také zaujímavé veci s tým UKND, že keď sme sa presúvali na koncerty, akože z nejakého... Jak by som to povedal, že hráš niekde piatok, prespíš, no a potom hráš sobotu niekde, hej? Mm-hmm. A máš tam prestoj. No. Vieš, lebo to musíš opustiť hotel, ja neviem, do 10:00 a ideš, niekde hráš večer, tak je tam strašne veľa času. Áno. Tak my sme ten čas trávili, že sme normálne chodili akože po nejakých zaujímavých miestach alebo pamiatkách. Áno. Spišský hrad, nášho veľmi obľúbené miesto bolo pamätník Jozefa Dekreta Matejovie na Donovaloch. Tam sme sa vždy zastavili. Tam to bolo pekné, alebo vodohospodárske múzeum na Zemplínskej Šírave. Čím to bolo absurdnejšie, tým viac nás to tam ťahlo. Myslím, že aj múzeum SNP sme boli už raz. Tak to vždycky... A toto je inak, prepáč, taká pridaná hodnota k tomu pôsobeniu v kapele, že aj takéto veci napríklad zažiješ, ktoré možno bežne by si sa nedostal do akého múzea vodohospodárske. No, vieš, ale ja som potom chodil neskôr ako aj s Desmodom ako technik a oni k týmto veciam až taký vzťah nemali, tak tam sa to riešilo tak, že keď sa išlo do nejakého miesta, tak sa išlo do nákupného centra, v ktorom bolo kino. A išlo sa do kina. Áno. Na hociaký film, to je jedno, čo bolo.
Jednoducho si sadol v tom kine, tam si vypol a... Lebo si lebo neboli také veci, ak si pamätám, že svojho času v Nitre bolo tzv. Spacie centrum. Neregistrujete na tržnici. A tam normálne si mohol dojsť akože tak odfúknúť niekedy po obede, že si išiel laškať. No? To fakt? To som Áno, Janči kýve, že hej. Myslím, že Braňo okolo toho nebola, čo robil niekedy. Niečo podobné funguje aj vlastne pri autobusovej stanici v Poligóne, kde bývame. Keď tam tá čakáreň, tak tam tiež tam si niekto schodí. Aj u nás v Lohovci na stanici katastrofa. No. Tam tiež postele. Tam boli dva typy posteli. Jedni boli normálne navlečené, všetko navliečky, všetko, keď si to dá na vážno. No. A potom boli len také lehátka, že si akože iba tak láškal, oddychoval si. To je sila. Na tržnici to bolo asi... To ako zadarmo si tam prišiel? Zadarmo to nebolo, to si zaplatil. Neviem, to bolo asi možno nejakých 8 rokov dozadu. A to je aký podnikateľský zámer, víš, že ona... No, lebo vieš, ja v tom vidím zmysel napríklad... A to aj dvaja si tam môžeme dojsť oddychnúť? Že vieš, že idú, to neviem, že ako takto to asi, až takto to asi nebolo myslené, ale to bolo naozaj myslené veľmi úprimne, že si musíš oddychnúť a oddychneš si. A že treba, jak bývajú detské kútiky, že ideš na nákup do nákupného centra a dáš dieťa do detského kútika a oddychuješ. Len, že ono takéto zájazdy rodinné musia mať aj šoféra. To býva mnohokrát chlap. A teda žena nakupuje, dieťa je v detskom kútiku. A čo s chlapom? Do spacieho centra. A ešte keby tam nejaký futbálek išiel, vieš? Ja si to už vizualizujem a ono fungovalo by to podľa mňa, to je skvelý nápad. No. A tak... skončilo to, neviem prečo. A čo boli ktoré roky, prosím ťa, lebo ja si toto vôbec nepamätám. Opýtaj sa Braňa Šulko sa opýtaj, on ti povie o tom. A on tam aj chodieval ako klient? On to nejako promoval, ale neviem, či on v tom mal akože aj nejaké zainteresovanie, neviem, ale viem, že to promoval svojho času. A ty si to využíval, tie služby? Ja som to iba videl. Aha, okay. Nebolo, však načo, však ja mám v robote gauč. Chlapci, ja by som navrhol si urobiť krátku prestávku v tomto veľmi príjemnom rozhovore s Dalím a pustíme si nejakú pesničku do éteru, my sa pôjdeme vyvetrať a za chvíľočku sa vraciame naspäť k rozhovoru. A nech žijú zákusky. Dobre sa to vyvíja. Po krátkej pauze sme opäť vo veľmi príjemnom rozhovore s Dalím a jak sme teraz sa vracali do štúdia, tak ti telefonovala mamina tvojej bývalej priateľky a gratulovala ti k narodeninám a to je strašne krásne, že tie vzťahy aj keď skončí ten vzťah, že dokážeš udržať v takejto nejakej rovine a je to úžasné, mňa to veľmi potešilo, a však my sme mali veľmi dobré vzťahy aj teda s bývalou priateľkou, ako stále sme vo veľmi peknom kontakte. Takže, a dokonca sa mi stáva, že ešte mi píšu ešte aj rodičia z prebývalej, alebo jak sa to volá? Prabývalej. Priateľky. Tak sa to nazberalo. No, je to také milé. Fakt ma to teší. Ja to obdivujem, lebo zase u mňa to funguje naopak, že ja skôr potom som zablokovaný všetkými možnými onými, dokonca sa dozvedel. Ale toto sa mne stalo, že som úplne ako dostal ghostnutý, takzvané. To som zistil. Áno, ja som si to tiež čítal. Googloval som to, áno, nevedel som, čo toto mi raz deti povedali. Však ona ťa ghostla. Ja že čo? No však to máš toto. Ty máš tých mladých ľudí okolo seba v tej rokovej škole, tak dokážeš potom nejakým spôsobom sa dostať do toho myslenia alebo do tej terminológie. A inak musím ešte takú vec povedať, že jak si bol u nás s rokovou školou s babami a s chalanmi, takže vraj niečo také som zachytil, že vraj pekne voniam, že baby vraveli. Áno, to sa o tebe hovorí,
hovorilo už predtým dokonca, tuto si to len potvrdili samozrejme, že ten Harvey dobre voňa, že to je ten koláčik. No, zákusok, to je ten správny zákusok. Ňamka, no. Takže dobre si, Harvey, ty si u nás dobre. Ďakujem. Puding, šlahačka, na vrchu čokoládová poleva. Ja sa ešte vrátim k tomu blokovaniu, tak neviem, že či sledujete taký seriál, ktorý sa volá, že Black Mirror, chodí na Netflixe a to je taký také možno jemne hororové príbehy a hlavne sa to týka všelijakých technických vymožeností, tie epizódy. Kto to pozerá, tak vie. A tam bola taká vec, že môžeš si niekoho nie že zablokovať len na sociálnych sieťach, ale aj fyzicky v živote. Že toho človeka potom, keď si zablokuješ, tak vlastne vidíš len jeho siluetu a on je taký rozrnený a nepočuje, čo mu ty hovoríš a takisto vlastne žiadny kontakt proste. Že toto keby fungovalo, tak neviem, či by som nebol rozrnený. Myslím si, že som také aj zažil niečo, takže ako volá, čo na tom bude. Ty už by si bol hmlovina. No. Srieň. Ale tak zase musím povedať, ale jak to bereš tak vtipne všetko, akože toto mi povedz. Jak to robíš? Času už... Natrénoval si? Takto, aby to zase nevyznelo tak, že ja úplne akože že spálim všetky mosty. Nie je to pravda, bo s niektorými svojimi bývalými priateľkami mám dobré vzťahy, aj sme v kontakte. To sú ktoré? Minule mi jeden kamarát hovoril, keď už sa bavíme na túto tému, že ako sa dá, ako kuriózne tak pribalil, potom už tom nepokračoval ženu. A to bolo takým spôsobom, že tuto v obchodnom dome v potravinách bola fajnová baba a vyberala si prosecco. No. Do obeda. Pekné. No však na večer. Nie. No tak neviem, bolo to do obeda. Tak prišiel k nej a hovorí, že ten alkohol, že teraz to nie, že čo tak nejaké bielkoviny, proteíny a takto, akože sa aj prihovoril. No a tú babu to normálne chytilo a hneď skončili oproti v reštaurácii. Ty koksa. On povedal, že samému sa mu to, že sa čudoval, že ešte sa mu to nestalo takéto niečo, ale že teda treba skúšať chodiť do tých oddelení v tých potravinách s alkoholom a vyčihovať, kedy príde baba k alkoholu. A následne je ponúknuť ideálne bielkoviny. Tvrdému, tedy to je ako úplne istota. Tak, a tedy treba akože niečo naznačiť so zdravou výživou a takéto niečo. Možno, že to sem tam zabere, treba to vyskúšať. A to je vlastne aj ten tip, čo si vravel, že máš taký tip pre nás, lebo jak sme vonku fajčili, tak... No toto bol on. Super. A inak, keď máš aj viacej, tak kľudne, lebo my sme aj taká trošku, že aj edukatívna relácia, možno niekomu... Môžeš sa rozhovoriť. Svojho času vyšla kniha Ako zbaliť ženu. Normálne som si ju kúpil. To bolo celkom taký trhák, taký hit to bol. No a boli tam všelijaké veci, ako ono je dôležité si uvedomiť, že do čoho idem, hej, že akú ženu idem baliť. Áno. Či na to mám, či na to nemám, hej. To treba najprv si tak rozanalizovať, akože tú situáciu, že ako to ísť a treba začať postupne, že nie hneď vysoké méty si dávať a tak. A potom už nadobúdaš nejaké skúsenosti a ideš vyššie. Počuješ? Tento model funguje, mám to overené a hlavne ty musíš, neviem, že či to môžem takto povedz na tretí nezradím tajomstva, retas, reve. Áno, niekedy je dobre zatlačiť na pilu, ale väčšinou to funguje tak, že treba vyvolať v tej babe pocit, že vlastne mne nejde o niečo, ale že vieš, akože obklukov treba ísť. No tak určite. No presne ako v tomto prípade, že teda tá zdravá výživa, áno? Že cez tú zdravú výživu možno doporučiť niečo, tak poďme k inému regálu s proteínmi a tak. Pekné. Dá sa tak a ešte som stil k tejto téme. No a ešte mám ďalšieho kamaráta. Vasila?
Vasil? Aj my máme kamaráda Vasila. To sme sa tak bavili pred natáčaním, že keď budeme nejaké čriepky z nášho života rozpitvávať v relácii, aby to nebolo okaté, tak použijeme taký trik, že povieme, že to taký náš kamarát to zažil tú danú situáciu, vieš, Vasil. Takže keď nechceš niečo osobné povedať, Ja, tak môžeš povedať, že bol si s našim Vasilom a hovoril. Toto je životná múdrosť. Životná múdrosť, ale teda a zaiste ju poznáte, že kto, ale dúfam, že sa nikoho nedotknem, jak to spravím, no nevadí. Kto nemal pohľadnú ženu, nezaslúži si zle hovorím. Kto nemal nepohľadnú ženu, si nezaslúži ani pohľadnú. Áno, súhlasím aj že s týmto. Ale to je s tým, čo hovoríme, že začínaš Jasné, postupne, hej? Ale zase netreba sa podceňovať a niekedy to je tak, že aj keď sú nejaké vyššie mety, tak človek... Zvykne to prekvapí to občas, ale niekedy sú tam pozor na skryté vady a vecné bremená. No, toto... Čo sa týka tých skrytých vád, tak ako, hej, áno, dovolím si súhlasiť. Áno, potom 3. mesiace sa to preperí, jak sa povie, zhodia perka a prefarbá sa, vieš, že Preperí sa to, preperí a potom už víš, na čom si. Vasilovi sa napríklad stala taká kuriózna vec, že No. No daj. Pardon. On bol 2 roky rozidený s priateľkou, ktorá mu pár dní dozadu dala kopačky, vieš, že keď ti dá kopačky niekto, s kým ani nie si v nejakom vzťahu, tak to už je taký akože podľa mňa nadlevel, nie? Určite. Po 2 rokoch to je silné. To má ťažké. Nemáš šťastí na žene. Nemá, no. A to je jedna z tých takých nepríjemnejších skúseností Vasilových, ale zase je tam aj veľa všelijakých pozitív, ale to by sme potom museli ísť až po tej 23. A to je plusy, minusy, jasné. Dobre. No dobre, čo som to chcel? A mňa stále tie faninky. Dievčence. Niečo vyťahni, čo tá nejako tiež prekvapilo na koncerte, alebo po koncerte, alebo v zákulisí, alebo... On na to ide úplne sofistikovane, lebo on si vlastne vychováva v rokovej škole generáciu budúcich faniniek. No ale neviem, či mojich už, lebo... Ale neviem, aké trendy budú, ako vieš, že... A tak čo sme videli, tam majú veľmi radi, takže... To majú, ale dokonca máme, no tak si to vyžiadali, že musím im dať odsúhlasiť nejaké ženy alebo baby, ako ktoré by som ja chcel, že to musí prejsť akože výstupnou kontrolou. Dievčatá hlavne teda, že to musia odsúhlasiť. Áno, je to v poriadku, môže byť pekne, musím povedať celú anamnézu, všetko až na... Fotodokumentáciu. Takto prvé a potom oni povedia, že teda môžeš, nemôžeš. A keď to súhlasia, tak potom sa ide na vec? Alebo ako potom už ešte sa to nestalo, takže neviem, čakáme na to, som čakateľ. Fakt to tak je, lebo ja som zachytil, že keď sme točili kaváreň s deťmi a s tebou, tak ty si sa preriekol, že si mal nejaké pletky s nejakou babou, ktorá nebola odsúhlasená a viem, že vtedy baby dosť tak akože negatívne reagovali a sa osočili na teba. Áno, bolo to tam, že nič som nepriznal, nič som nepovedal, že to čo to akože poza chrbát robím a takéto, že toto nie. To nie je pekné. A čo si všímaš prvé na žene? Nohy, kolena. Nohy, kolena? Spievame o tom v pesničke, že počkaj. Na rohu na križovatke nie je zelená a tak musím obdivovať nohy, kolena. Vonku nahá jar a fajnový svet, neplatená exkurzia do mladých liet. No, tak to máme takú novú pesničku. No. Tak vítaj v klube. My to máme tak obdobne. Nožičky, kolena, silonky. Áno, všetko. Niekde, keď má čiapku dobrú. Širák? Či šiltovka? Širák ani nie, šiltovka. Športovo upravená? Leginy? Nie, toto nie. Víš čo, toto nie. No to je pekné. Ale toto už dneska aj chlapi dosť nosa, takže
Ja napríklad mám také leopardie legíny. Ja som si A chcel dať na nechodíš- koncert a nechodíš von. chalani neboli stotožnení úplne s tým. Áno. Ja ti potom ukážem fotku, som v nich. Ja som to videl. Bola kedy Nech si to vidieť. 90. roky rockery, vieš, Motley Crue a tieto kapely, však to úplne bežný doplnok. A aj keď chodím behávať, tak nosím A tak legíny. oni tam behali, Behávaš? skoksovaní a si oblikol na seba barčo, vieš čo. Ale ty tomu nerozumieš. Počuj, toto tvoje behanie ma zaujíma, no. Vieš čo, ono to je tak, že ja som behával dlhé roky s nejakými takými kratšími prestávkami a teraz po dlhej dobe som sa opäť dokopal k tomu, lebo to potrebujem, som pribral a kondička mi odchádza niekedy, takže treba na sebe pracovať, vieš. No, ja som teraz... Áno, ako máš pravdu, ako ten šport, síce je to také klišé, alebo však stále okolo mňa ľudia hovoria, že cvičíš, chodíš do posilovne a hento, že nie, no nie, to musíš, to hneď sa budeš inak cítiť a všetko. Áno. Ale ako ja nemám rád, ako nie je mi sympatická posilňovňa taká tá komerčná ako taká, lebo mám pocit, že to je skôr taký priestor, kde sa ľudia ukazujú, alebo taký nejaký spoločenský skôr. Už je to skôr taký trend. A trend, presne. Takže hej. toto mi nepasuje, ale tak som si doma nainštaloval rebriny s hrazdou, kruhy tam mám aj. Bomba. A na tom sa tak Aj môj kamoš Vasil, jeden má doma rebriny. To ti potom poviem, ale no jasné. No a ešte chodím raz do týždňa v nedeľu kamarátovi. Jaké mu dáme meno? Rozmýšľam. No, nevadí. Kamarátovi chodievam cvičiť vo workout von. Bomba. S vlastnou váhou, hej. No. A inak sranda, napríklad ja som nikdy neinklinoval k športom. Vo fitku som bol raz, prvý a posledný, ale toto mi napríklad, to utekanie mi tak sádlo, že si proste pustím muzičku. Ja počkaj, hudbu tam máš, tak preto je to zaujímavé, lebo inak mňa by to nudilo, akože len tak utekať. Ale keď tam máš stretching, ešte si zapálim cigaretu pri stretchingu jednu. No. Bol som svedkom veľakrát, ešte keď si v Lohovci býval. Mám takú kamošku, bývalú kolegyňu, našu spoločnú Zuzku, ktorá sa venuje akože tak na takej možno aj profesionálnej báze fitnessu. A keď som im vravel, že ja odbehnem 10 kilákov, tak on, že to s tými 40 cigaretami? A ja, že v pohode. Takže skrývajú sa vo mne aj takéto tajomstvá. A čo to dáš voľakému psovi na obojek? Nech ti na Facebooku vyskočia kilometre na mape. No. Nie, to tak nie je. A tak zase už máme svoje roky a nevrajím, že nejako masívne, ale trošku človek by mal aj možno nejakým takýmto aktivitám sa venovať. A to je inak presne otázka, ktorú som mám pre teba pripravenú, lebo ty vyzeráš úžasne na svoj vek, že či máš nejaké takéto tajomstvo, ktoré možno... Áno. No. Ginko biloba. Ginko, ja potrebujem. Vieš čo, akože ja napríklad veľmi málo pijem alkoholu. To je zaujímavé, ale nie preto, že neviem čo, ale nepotrebujem to. Akože keď ideme von, alebo čo, tak také pivo si dám, aj však aj na spodok volačo, vieš, ale inak ako doma nie. Doma nie a čo ešte teda to cvičenie teraz som začal, Strava je tam dôležitá. A teraz začali vyrábať, neviem pod jakou technológiou to robia, sú také šampóny na vlasy, čo akože redukujú šediny. No, a máš s týmto problém, že máš pravda. Áno, už to užívam asi, ja neviem, pol roka a už je celkom dobre. Ale inak bol som už taký, akože úplne sivý nebol som, že úplne, že stříbrňák. Áno, to nie, ale akože dal som to akože dobre a sám sa striham. Ja tiež sa musím priznať. Že? A som absolútne maximálne spokojný so svojou robotou. Peťo Škríba, dokonca náš spoločný kamarát Táter, povedal, že by som sa tým mal živiť, že normálne, že mi to že ide. Vieš? Skúpil som si takú sadu na strihanie, sú tam aj také s tým hrebeňom, tie nožnice, vieš, také riedenie. Na riedenie, presne. Toto zase ja nepotrebujem, zrovna túto technológiu. Ja by som skôr niečo opačné potreboval, ale... Prisoliť. Inak u mňa to začalo nejako cez covidiáka, to bolo tak, že boli zatvorené kaderníctva, ale mal som akože takú moju kamošku
ku ktorej som chodieval, ale ja som zistil, že ja sa viem lepšie ostriať, že je to také presne, že podľa mojich predstáv aj sa odfarbujem sám, že úplne, že full service. Skutočne, a ešte čo? Nohty na nohách si lakuješ, že to ešte? Ja som ich videl. Neprezrádzaj. V tých tigrovaných leginách. Inak ja niekde pohľadám tú fotku, po prípade, ak Janči nebude proti si, môžeme si ju dať aj na obráz a kľudne. Ja si myslím, že sa to stretne že nemáš sa za čo s pozitívnymi reakciami. Však ja mám pekné nohy. Hej. Tak. Aj zádok, takže. No? Neskutočne. Toľko ohárvim. Dobre. Ešte pekne voňač. Voňa pekne žecko. A však to sú také milé veci, vieš, to ťa poteší. Keď No? No, čo ďalej? Tí faninky, furt nejaké faninky, nejaká zápletka. Zákulisné ťahy. Neviem, my sme akože za tých čias, keď sme hrávali viac, nie veľa, tak ako toto veci ani nejak, či sme boli takí oni ťuťkovia, alebo čo, ale asi sme mali frajerky normálne a nejako nás to tak nebralo, akože. Lebo vy ste boli úspešná kapela, mali ste výtlak, vieš, a presne ste hrali taký žáner, že to podľa mňa babám sa páči, vieš. Že... Čak áno, ale no, áno, takže ale nejak sme tie baby neriešili. Teraz je to tak, že sú tam tie mamičky tých detí, pravda? To je presne. Ja viem, že ty to máš úplne že geniálne vymyslené celé. Že už niekedy hovorím, že ja hovorím niekedy ten príbeh, že si vymýšľam, že prečo som založil rokovú školu, že a však viete, už v tom rock'n'rolle to nešlo, už kapela nešlo to, málo koncertov, ľudia nechodili, že čo vymyslím? No nič, otvorím si školu pre deti a tam budú tie mamičky chodiť s tými deťmi a pôjdeme týmto smerom. No, to... No sú, akože chodia tie mamičky s deťmi, málo ktoré chodia, že ich otcovia nosia, ale väčšinou samé chodia tie deti. Inak my sme presne nad týmto rozmýšľali, keď sme plánovali s Paťom taký náš spoločný projekt, lebo to je tiež taká vec, ktorá má výtlak v poslednej dobe, tie kapely a interpreti, ktoré hrajú pre malé detičky, vieš. My už sme Mravčekovia. Normálne už sme mali proste nejaký plán, aj predstavu o kostýmoch a tak a tiež sme to v podstate akože tak mali nastavené, že tie mamičky s tými deťmi, vieš, že to tam, to je fakt, že veľmi, veľmi... To by sa nám páčilo. No ale, vieš, ja sa na to pozerám už ako tak morálne, lebo stalo sa mi, že jedna žiačka mi núkala mamičku. Stalo. No ale ja jej hovorím, že ale však ty máš ocina. No. Normálne, doma, všetko. Že to, čo toto je. To je milé inak. No, takže nezobral som túto ponuku. Nezobral som ju. Neviem, ako čím som starší, tým sa na to pozerám už tak troška tak morálnejšie. Absolútne s tebou súhlasím. Akože ono tiež to nemusí na prvý pohľad tak pôsobiť, ale ja som človek, ktorý má určité morálne nastavenia a... Neviem, ako... Počkať. No počkať. Toto stríhni. Nadstavené do 20.00 a potom už sú morálne zásady. Áno, aj, ale tak ako určitý, tak nejaký ten rebríček tam je. Hej, si senior. No, ale napríklad teraz sa mi stáva, že idem s kamarátkami že na obed. Mm-hmm. Ale to je taký obed, vieš, ten v týždni, že na menu. Áno. Vieš, taký, že táckový systém, vieš, že žiadne oné, že pri sviečkách alebo také, nie. Že to mi takto akože som... Skromné. Alebo máme takú kaviareň našu tiež, takú obľúbenú a tam sa stretávame taká veľká partia, kde chodia ľudia v rôznom veku, chodia tam aj dámy, ktoré sú vekovo ďalej jak ja. A ty to máš tak, že tie partnerky tvoje
aké partnerky si vyberáš, že vekovo tebe príbuzné, alebo máš tam nejaké skoky? Áno, nechce sa mi tam robiť nejaké veľké skoky. Ideálne by to bolo tak v mojom veku. Tak zase ja ich ako až tak nevyberám. Až to takto neriešim, že by som to riešil každý mesiac. Práve, že to vôbec neriešim. No, ale to chcem povedať, že sú tam dámy a máme veľmi pekné vzťahy, tam vystískame sa, vybožkávame všetko, jak je. A tak toto je. A hotovo. Pekné. Nejde sa ďalej, nikde. Na čo? OK, ja inak mám zo pár skúseností, lebo ja som to mal dlhé roky nastavené tak, že som mal o dosť mladšie partnerky. No, vieš, toto ma zaujíma, úplne, povedz. Že extrém. Povedz, aké to je, takéto, to môžem krúmať do toho. No jasné, nech alebo sa mám páči. mikrofón. No. A bol som dokonca v takej situácii, že som mal priateľku, ktorá mala, dajme v tej dobe možno 22 alebo 23 rokov. Ja som mal okolo 40 a jej mamina bola, že o rok staršia len odo mňa, vieš. A áno, funguje to chvíľočku, ale po určitej, dostane sa to do fázy, keď tam ten vekový rozdiel proste nejako pri tých mentálnych nejakých nastaveniach, aj tých možno skúsenostiach, prežitkoch, zážitkoch životných, jednoducho, že začne to škrípať, vieš. Ale nevravím, že to môže u každého tak byť, vieš, že možno dokážu fungovať aj vzťahy s veľkými vekovými rozdielmi a zaplával som aj do tých vod takých, že rovesníčky, ale tam to tiež nefungovalo. V podstate rozmýšľam, takže neviem. Bol si aj plus. Áno. Vasil, taký kamarát môj. Vasil, krstnú spomínal minule. No, takže Tetu. 50. No, teraz Mil v 50 plus. No, takže ako treba vyskúšať a každému sadne niečo iné, vieš, že... Však, jak sa hovorí, že na každú ríde šerbel. Takže to je jedno, ako v podstate ide o to, aby si tí ľudia, aby sa chápali, rozumeli, že ty si takýto a toto si ty. Áno. Ty urobíš toto, áno, lebo to je súčasť teba. Áno. A keď to tomu druhému nebude vadiť, že v pohode to zvládne, nemusí s tým byť úplne stotožnený, len aby mu to nevadilo, alebo to dokonca bude mať rád tú jeho autentickosť, identickosť, tak tedy je to fajn, vieš. A ono to môže znieť ako klišé, ale v podstate tí partneri by mali, alebo teda tú svoju partnerku a tá partnerka tvoja by ťa mala brať aj s tými kladmi, zápormi, že ono to tak funguje, že aj v tej možno nejakej negatívnej rovine to funguje a už keď takto sme to začali rozpitvávať, tak ja som, áno, tie mentálne nastavenia musia fungovať, ale veľmi dôležité je aj to fyzično a ja si idem taký nejaký svetonázor, alebo takto mám nastavené, že svadba až po sexe, vieš, v úvodzovkách, že musí to fyzično fungovať, lebo tí ľudia, keď si rozumejú, aj dokážu spolu vychádzať, tak proste tento aspekt, keď nefunguje od začiatku, tak je len otázka času, kedy to podľa mňa pádne ten vzťah, vieš. Určite áno. A ešte, či žijete spolu v jednej domácnosti. Lebo keď sa len stretávate, tak je to iné. Je to iné ten vzťah. Víš, že raz za týždeň sa stretnú, akože sa ľúbime a potom zasa nevidíme. Áno, ale to už sú potom možno také ďalšie kroky, ale ja ako úplne tak primárne som to myslel, že keď... Akože, že sex je primárny. To netvrdím, ale je dôležitý. Lebo jasné, je dôležitý, samozrejme. Mám takého kamaráda Vasila a on mal takú priateľku alebo takú kámošku nejakú a ona bola vydatá a presne po určitej dobe toto začalo škrípať. Alebo nie, že zle sa vyjadrujem. Všetko bolo v pohode a toto nejako proste akceptovali, že tam v tej posteli to v pohode nie je, ale po určitej dobe to začal byť problém, vieš, takže... Hej. A musel Vasil. No, ono bol povolaný Vasil. Kokos ešte, že je na svete ten Vasil. Ono sa hovorí, že tá intimita, v podstate ten intimný život je
je veľmi úzko spojený s tým a tiež intimným životom, ale nie tým sexuálnym. To znamená, že v akom sú spojení tí ľudia, ako dokážu spolu komunikovať, akí sú k sebe, jak si dôverujú, akí sú k sebe otvorení a tam vzniká tá intimita. Áno, a keď je tam tak nejaká silná, tak potom ono to prejde aj do tej sexuálnej intimity. To je taká spojená nádoba. Áno. Takže tak. Dovolím si súhlasiť s tebou. Hej, že musia si tí ľudia mať čo povedať, vieš, že po robote. Aby tam neboli napríklad, to sú presne tie veci, aj čo sme pred chvíľkou sa rozprávali, že keď ten človek je taký alebo taký, že ona ho musí brať, že to je on, však on je uletený, hen taký, a ty sa nesmíš bať povedať, že dneska som zažil toto a toto, lebo Ježiš, zas bude zle, keď to poviem, áno. A už tam padá tá intimita. Tak ale ono pri tých začiatkoch vždy je to tak, že nevravím, že hráš, ale do istej miery sa snažíš pred tou partnerkou ukázať v takom čo najlepšom svetle, vieš. A ono musí trvať určitý čas, kým tí ľudia sa spoznajú a spoznajú sa aj s tými možno vecami, ktoré tam na tom začiatku nie sú, vieš, alebo sú hrané možno niekedy až extrémne, vieš, v niektorých momentoch. Áno, treba preperiť. Ale netreba nič zakrývať, aj také ako niekedy, že toto je, ale tak sú niekedy také situácie, že viem, že toto by mohlo tú partnerku akože troška zraniť, by sa jej to nemuselo páčiť, ale vieš, že je to úplná banalita, vieš, tak to ako nepovieš. Ale keď to ako len to nesmie rásť, vieš, že sa to zväčšuje, lebo potom zrazu si nebudete mať vôbec čo povedať. Hej, že o tých zážitkoch, aby ste si nezávideli zážitky a takéto veci, aby ste mali spoločné zážitky, to je dôležité. A potom to úplne funguje krásne. Ja si myslím, teda, vieš, nám ťažko hovoriť slobodným, bezdetným, že? My sme, ale inak sa tu cítime ako takí najväčší odborníci. Na vzťahy. A tak nejaké portfólio máme. A mňa inak napadlo, jak sme sa bavili o tom recepte na to šťastie možno, alebo na tú pohodu duševnú, že či to nesúvisí aj s týmto, že nemáme nejaké vážne záväzky možno, vieš, že... Hovorí sa. Lebo zober si napríklad takého Paťa, že on pláva zo vzťahu do vzťahu a mne príde taký niekedy aj zlomený, zničený a my úplne vysmátý, víš, aj keď niekedy tie šediny tam vystúpia, vieš, že či to nie je o tomto. Ale tak... Už som aj teba videl zo pár razy zlomeného. Ale ja samozrejme žartujem. No lebo potom sa vyhýbaš tým zlomeninám vlastne. Áno. Srdečného svalu. Hej? Neláme sa to tak často, potom sa to musí hojiť a sú s tým problémy. Niekedy sa to veľmi dlho hojí, vieš. No, veď toto. Takže, a keď si sám, v podstate teraz je to také, tuším, asi aj troška moderné, mi to príde, sa mi zdá, že? Trendové, že? Že tedy akože ťa nemá čo zlomiť. Takže si furt vysmátý a všetko je v poriadku. Je to tak? Neviem. Dovolím si asi súhlasiť opäť v tomto. Aj keď dobre sú momenty, keď nejaké veci ti chýbajú. No to vieš, také tie vzťahové neviem to správne slovo nájsť. Milostičky. Taký ten štandard vzťah. Takéto teplo, tá človečina, ten áno, blízkosť. Aj keď ako na druhú stranu môžeš si to kompenzovať zase v nejakých iných polohách, ale nie je to úplne to isté, vieš. Ale zase keď to mám zosumarizovať, tak asi úplne takú najväčšiu duševnú pohodu a kľud zažívam, keď som mimo nejakých záväzných vzťahov. Asi áno, asi je to tak, že keď si už úplne zahojený z toho nejakého predchádzajúceho, že úplne všetko je v poriadku, tak tedy si v podstate sám sebou a dávaš aj výkony, aj všetko v tej psychickej pohode duševnej. No, to tak je. Ale týmto zase nechceme nejako, aby to pôsobilo tak, že vzťahy sú zlé, alebo nejako, že odrádzame tých ľudí, lebo však to je úplne podľa mňa to najkrajšie, čo môže byť medzi dvomi ľuďmi, keď sa milujú, vieš. Ale nie každému to zase sadne, vieš, že možno niekto sa zase cíti v nejakej inej polohe. Ešte napríklad, mňa bavia objatia.
Objatie pre mňa veľmi taký intimný prvok a veľmi taký dôležitý. A teraz, že napríklad ja keď sa stretávam s chlapmi moc ako... Ale vieš, aj s chlapmi sa akože serus, vieš, tak sa ako... Ale tak ja sa božkávam s Dánom, napríklad keď sa stretneme, tak sa objímeme. Božkavačky áno, ale že už som vymenil tie božkavačky za objatia. Aj so ženami, teda aj s chlapmi. Že... Tak je to taký, je to intimná vec. Vieš, nedáš tu, ako to naznačíš to líco, iba tak naondíš, vieš. Že nie, že normálne dáš a dáš akože to teplo, to vnútro, z tej duše to prejde. Tak toto, ale dobre to je. A baví to tie ženy inak. Ženy to baví, aj mňa to tiež baví, lebo to pekné. Tak to ale napríklad v rokovej škole toto nefunguje. Ty si vravel, že tamto potom riešite tými paličkami bubenickými a týmito vecami. No, medzi sebou deti sa objímajú, to je v poriadku, to môžu, no ale ja nie s nimi. Nejde to, len asi som aj spomenul, že je to také zvláštne, že keď v prípade, že je žena, nejaká trénerka alebo volačo, tak, alebo vychovávateľka v škole, tak tá zvyčajne tie deti objíme, je to také prirodzenejšie, vieš, to sa tak bere. Ale keď bol chlap, už sú otázky. A to je... Inak, myslíte si? Určite. A aby naši poslucháči a diváci vedeli, my sme sa pri natáčaní kavárne bavili o takej situácii, keď tvoja žiačka bola v takom rozpoložení, že je bolo smutno alebo plakala a potrebovala to objatie, ale presne z týchto dôvodov proste sa to neudialo, tak ty si ju vlastne tak akože nejako s tou paličkou poslal som jej energiu, akože podal som jej bubenickú paličku, ani som sa jej nedotkol, akože cez tú paličku, že jej posielam energiu, hej, aby tam nebol fyzický dotyk, aby zle nebolo. Zlaté. Dobre. Ako myslel som to úprimne vážne, že som akože pri nej, ako naozaj, že súcitím s ňou, ale viac nie. Ešte toto sa ťa spýtam ohľadom tej rokovej školy, lebo však takisto ako ja, aj ty si bezdetný a ja napríklad, ja mám veľmi rád deti, mám aj netiere synovcov, s ktorými mám krásne vzťahy, ale len chvíľu dokážem fungovať nejako v takomto. že my, aj keď tú kaviareň sme točili, tak bolo to skvelé, ale akože stačilo potom na týždeň. Takže ty to zvládaš v pohode toto? Áno, lebo to normálne mám fajront. No. A idú domov. Takže ja to mám tiež takto. Ale idem teraz urobiť takú výzvu, že teda, lebo však stále ešte, akože ja to nemám akože v sebe tak, že nechcem mať deti a hotovo. Nie, ja to mám otvorené. Áno, no jasné. Však pán Boh rozhodne, tak bude. Tak. A tak som si povedal, že dám si teraz tréning tento rok, že budem sa tým deťom venovať aj cez prázdniny. Áno. Že premôžem sa. Nie, že premôžem sa, že... Lebo prázdny... No, ja presne viem, jak si to myslím, že ja mám prázdniny nastavené na to, aby som zregeneroval. Vieš, lebo si v tom hluku, si s tými deťmi, tak tie prázdniny, akože sem tam robievam tábory. Áno. Tábory sú dosť náročné, ale teraz tie tábory urobím troška ináč, že to budú nahrávať, chodiť deti alebo kapely hotové, takže to budeme robiť takýmto spôsobom, že sa bude tam naozaj robiť niečo, že nebude to len také zábavné, že bude sa robiť. Takže a koncertovať tie deti majú, samozrejme, že s nimi budem chodiť po koncertoch, jak bola kedy. Teraz mňa ani nevadí byť tak s tými deťmi, ale že musím znova chodiť po tých koncertoch. Lebo ja som si od toho odvykol. Vieš, že ale tak zase, dodávka, minimálne... kapela, nakladať, vykladať, neviem čo, veď toto máš ošetrené, lebo ja keď som tu videl tie baby a chalanov, tak to bolo 7 alebo koľko ľudí a oni pochytali ten aparát, ponosili to, tu, jak sa to volá, svokrina truhla, taká veľká, taký case veľký a oni to proste, tie baby chytili, jak one, ty kokos, keby to išli. No. Hej, tak už som zistil, že ich musím tomu viesť, lebo boli zvyknutí, že však všetko bude, že tam prídu len hviezdy a iba im dáš gitaru naladenú už do ruky. Aj to som si všimol, hej, že... Tak chcem, aby to vedeli sami. Ako oni, že ja nebudem stále s vami chodiť. Ale zlaté boli aj tá bubenička z Bez cenzúry, myslím, jak tam tú hajtku alebo niečo tam proste, že to je milo, mne sa to páčilo. Áno, tá je z muzikánskej rodiny, takže tá akože má k tomu ako vzťah.
vzťah, no. Buduje si k tomu vzťah. OK, super. A teraz inak vás čaká taká super akcia v Nitre, čo sme sa rozprávali a myslím, že v júni bude. Rock'n'roll, hej. Nitranský rock'n'roll bude, o 2 týždne. Okay, od dnešného dňa, od dňa nahrávania tejto relácie. Neviem, ešte sme sa nerozprávali, že kedy pôjde relácia von. Janči vraví, že zajtra, takže kľudne si to môžeme odpromovať. To bude silné, no takže 15. júna na dvore rokovej školy, to je vlastne teda v Nitre. Tá krásna rozkvitnutá ulica. Presne, viem, že čo mám hovoriť ľuďom aj mimo Nitry, že kde to je na tej ulici, kde sa ľudia chodia fotiť s japonskými čerešňami. Sakura sa to volá? To si to mýlim, že sakurami, tam sa chodia fotiť a to je normálne, som počul, že to je známe aj vo svete, táto naša ulica. Fakt? Áno. A chodia sem fotografii aj z iných miest. Že to není len nejaká naša nitrianska záležitosť. Áno, toto. Áno. Že to má akože širší rozmer. No tak na tej ulici je dvor a v tom dvore bude koncert. No a budú tam hrať deti z rokovej školy, úplne všetky. Takže všetkých 8 či 9 kapiel? 9 kapiel. 9 kapiel tam bude z rokovej školy a plus tam vystúpi ešte roková škola Bratislava, lebo aj také je. A vystúpi tam stredná škola umelecko-manažerská z Brna. Áno. Aby som to dobre vyslovil, lebo zle som ich dal na plagát. Že oni umelecko-manažerská, ja som dal manažersko-umelecká, vieš. A tak zase to není až taký nejaký to bola skrátka, ja som to MU som pomiešal, no tak snáď mi to odpustia. Tak tí prídu a potom sme tam dali ešte... A nejaké silné mená som tam... Silné mená, Jano Baláš Zelano príde, lebo on je vlastne rodákom z Nitry, aj tu žil chvíľočku ako dieťa, takže ten príde zahrať Elanovky a príde mu v tom pomôcť Juro Zaujec zo skupiny Modus spevák a on aj sám spieva samozrejme. A on zase pochádza z Jarku, aj údajne, keď bol malý aj nejaký čas aj na Klokočine žil, takže tiež je spätý s Nitrou. No, tomu sme minule klip natáčali inak. Fakt? No, a účinkovali mu tam deti z rokovej školy, skupina Hromozvod, to bolo teraz v nedeľu. Takže, dobre, to som odbočil. A tak títo tam vystúpia a teraz sme zistili napríklad, pozerám, že však doktor Zetor chodili pravidelne k nám hrávať a teraz pozerám, že Zetoráci promujú si koncert na ten istý deň aj tú istú hodinu. Ja viem, že Ježiš, čo sa stalo? Že čo som zase vyviedol, že asi je zle. Ne? No nič, tak volám Martinovi Ralíkovi, že Martinko, čo som spravil? Že čo sa deje? No však máte koncert tedy, keď aj my rock'n'roll. Že ty máš rock'n'roll, že my sme normálne o sebe nevedeli. Sme tuto z jedného mesta. Hovorím, že tak my sme teda úplne akože mantáci. A jeden aj druhý, lebo my sme ešte hľadali, že kde dáme ten koncert, lebo oni robia ten koncert z Afera, vieš, to robia každý rok. Okay. No, ale sranda, že akože na nedeľu to nastavili. Vieš, oni chodia robiť aj technikou s lyžom, takže oni to majú tiež ten čas taký časovo náročné to majú. Ale takže že jak to spravíme, že hľadali, že kde to bude a viem, že aj Ferino ešte, on veľmi rád chodil hrávať nitranský rock, on bol vlastne pri zrode tej myšlienky ešte Ferino. Hej. No a tak momentálne sme tak, ale je to len také čisto v rovine jedného telefonátu, že však keď, lebo tam hrajú tak skôr, že keď už dali 14-torák, čo mali tých 14 koncertov jeden deň. To inak neviem, jak sa podarí zvládnuť také niečo, že ty kokos... Tak prečo by nedali aj dvojak? To už je v podstate ten dvojak, to je akože také... Dvojak v rámci jedného mesta. Takže neviem, možno, že sa im podarí, že ešte stihnú prísť aj na náš koncert a zahrajú aj u nás. Ale hlavne je dôležité, aby sme sa stretli a dali si nejaké to pivo spolu. OK. Takže už som asi vymenoval všetko, čo bude. A ešte tam bude kapela moja. Že som zabudol na to, že aj ja mám kapelu. lebo je dobrý zvyk, že ja na týchto akciách hrám, ale asi tie akcie asi tiež preto, tak s tými mamičkami v tej rokovej škole. Že ja robím preto koncert, aby som si mohol zahrať aj ja. A však to veľa kapiel tak robí. To je bežná prax. Nie, tak je dobrým zvykom, že tam hrám aj ja.
vždycky s nejakou kapelou, či už bola, kedy to bolo s tou kapelou Corgon, sme sa dali dokopy, potom z UKND sme hrali z obdobia 96. roku, keď sme vznikli, a potom sme hrali s takým akože novým UKND na minulom ročníku, a teraz mám úplne, že takú kapelu, že nemá to v podstate zvuka. Nemá, no však ja tam robím muziku, že sú to pesničky, ktoré boli pripravené do kapely UKND ešte, ale teda kapela prestala existovať, takže pesničky zostali. Áno. Tak sme vytvorili kapelu, ale však tak aj predtým som mal rôzne projekty, tie pesničky stále sú, a nazvali sme to Kazetofón, lebo víš, keď som videl to logo kavárne tvoje, ale nie. Ale nie. Už mi nemasíruj toľko to je. No, tak Kazetofón sme to, lebo náš bubeník je z Jugoslávie, pochádza. No, narodil sa v Jugoslávii, teraz je to Chorvátsko. A on, keď nám rozprával zážitky z detstva, tak spomína, že čo počúvali akú hudbu na kazetofóne. Vieš, lebo tam to tak volajú. No. Tak som to nazval, že kazetofón. A potom už som to dal na plagát a pýtam sa tých chalanov z kapely, že chalani, nevadí vám, že ja som to tak nazval, že ja som sa vás neopýtal. Nevedeli sme za rok, lebo za koľko vymyslieť, že ak sa budeme volať. A že to je skvelý názov, mne sa páči. A hovorím, ale že má to jednu výhodu, že keď to bol prúser, tak sa vždy môžeme premenovať. Keď to nedopadlo dobre, tak pokračujeme pod nejakým novým názvom. No. Takže tam vystúpime a vystúpia s nami aj deti, lebo my nemáme speváka, vieš, no. Nemá to spievať, niečo aj ja zaspievam, ale to sú také pesničky, že asi to môžem, to sú také uletené, vieš, také monotónne, tak tam viem zaspievať, ale kde už treba vác, to už je horšie. Takže to dám spievať deťom, čo vedia. No, tam budú naše pesničky, no. Vlastne. Super, tak my sa veľmi tešíme, vidíme sa na akcii, a ja možno len tak okrajovo spomeniem, že ty si mal vtedy, ak sme točili tú kávane, sme to nechceli spomínať na obraz, lebo si to nemal isté, že príde whisky, ale nakoniec sa nepodarilo, lebo whisky je odcestovaný, lebo vravel si, že chalani babi hrajú nejakú pesničku od Slobodky, a tak si to chceli nastaviť. Takú predstavu, že lebo asi 3 kapely tam mám také, ktoré hrajú od Slobodnej Európy pesničky s veľkou obľubou, a mal som tak som si myslel, že by došiel whisky a že zrazu by došiel na refrén. On je tiež Nitrančan. A on je Nitrančan, presne, však on tu aj maturoval v Nitre ešte, tak že by zaspieval s nimi niečo, s deťmi, no ale teda je odcestovaný v tom čase v zahraničí, takže toto sa nepodarí, ale zase to pre mňa výzva, aby som ten koncert zase urobil. Áno. Niekedy. Stále, ja už si poviem, že toto už bol posledný ročník, že už sa mi nechce, a už som si dal takú výzvu, že ja tam chcem elán. Víš, to som si povedal, že tak to je moc silná výzva, že dám si elán. Na ten Jano Baláš teda, že dobre. No. Tak ešte mám tam whiskyho. Vieš čo, poviem ti ešte také najsilnejšie výzvy, ktoré sú, že... Ja som inak tiež Nitrančan, neviem, či víš. No, takto. Nie, dobre si mi teraz nadhodil, ale ale tie tvoje staré projekty, čo boli, ja neviem, DPH to hrá ešte? Chalani nehrávajú, a aj boli také isté tlaky na nás, aby to nejakým spôsobom sa dalo dokopy, a určite by o to bol záujem, len tie vzťahy nefungujú úplne dobre medzi nami, takže ja v podstate od tej doby, čo som z kapely odišiel, nie som v kontakte s bývalými členmi, a neviem, že či niekedy ešte budeme. Takže takto by som to videl, že keby máš nejaký taký ten dobový projekt nejaký, tak to určite áno. No potom som také šumy počul, že kapela IF ako keby chcela začať hrať. To je môj veľký sen tam mať IFákov. A potom whiskyho som spomenul, a ešte tam také, ale to je ako nereálne, kapela Gladiator. S tou tvorbou z toho prelomu 80 90 rokov. To bol ten trashový taký nejaký. Ale mohlo by byť aj neskôr, keď už hrali ten grunge. No, áno. Hej, tak to aj tiež crossover, ty kokos, akože do žádneho. Ale
Oni boli skôr takom tom grungeovom, takom tom sietlovskom štýle. Ale vieš čo, taký paradox, lebo ja ich mám načekovaných, keďže som ich sledoval, aj sa mi páčila ich tvorba, ale jak by som to povedal, že bolo také obdobie, keď sme všetci počúvali Nirvanu, potom sa Kurt zomrel, spevák Nirvany a Miko, on nejako tak neskoro naskočil na tú vlnu, už keď akože my sme dávno pár rokov proste fungovali v tom grunge, tak on to potom možno s nejakým takým časovým oneskorením objavil, ale bolo dobré aj to obdobie, páčili sa mi tie songy. No oni to obdobie ťahali dlhšie, ale myslím si, že neviem, kedy vyšiel album Tretie oko, to bol veľmi... To bol ten trashový vlastne. Nie, to už bol prvý, to bol taký prechodový. Že už trash nebol, tedy tam hral Rastio Krčmárik gitaru a že to už bol ten taký grungeový, ale ešte taký ako tvrdý grungeový, taký dosť tvrdý, taký náročný. To boli tie songy In Your Head? Áno, toto. To bolo z toho obdobia, ale nepoviem ti, ale poviem ti, čo by niektorý to bol rok, lebo som mi požičal gitaru na nahrávanie toho albumu. Áno, naozaj. Ja som mal tedy jednu gitaru, ktorú som si kúpil v Hlohovci. Aha. No. A sme doma. Zdravíme Hlohovec. V 92. roku to bola gitara, ktorú nejaký ten typek z Hlohovca, aj by som si, keby moc, som si spomeniem aj na jeho meno, viem, že robil v železárstve a že si ju doniesol z Ameriky, tú gitaru, a to bolo akože vynikajúca, že tam v Amerike ju vyberali, ja neviem, z 10 tých gitár rovnakých, tak tú si vybral, že je dobrá, tak som si ju kúpil a naozaj všetci mi ju tu v Nitre obdivovali. Inak dodnes ju mám, tú gitaru. A čo to je za nástroj? To je Ibanez gitara RG 560, vtedy to bola tak akože na metal veľmi progresívna gitara a je veľmi kvalitná, lebo tá gitara, ja ju mám takto zavesenú doma na stene a či ju rok tam môže visieť a ona je stále naladená, ona sa nerozladí jednoducho. Môžem s ňou robiť čo chcem, nerozladí sa tá gitara. Aj dobrý zvuk má aj všetko. Áno, je to ja by som veľmi potreboval takú gitaru. No. Tak takú mám. No a na túto gitaru som tým Gladíkom požičal, keď nahrávali ten album, teda ja som ju v 92. kúpil, takže to bolo tak nejako 9.3, 9.4 ten album. A nebolo to tak, že oni mali aj, čo sa týka slovenských kapel, prvý klip na MTV? Prvá kapela, slovenská, ktorá bola na MTV však. No, jasné. Mali. A tam na tej pešej, tuším, sa to natáčalo. Vieš čo, oni boli, myslím, že dva boli. Jeden bol taký akože na púšti a teraz dodnes neviem, či to bolo natáčané v Tunise alebo na Záhorí, teraz neviem. Však to sú také obdobné destinácie, víš. Lebo tam na tej Devínskej Kobyle sú také miesta, tie pieštité, vieš, že to sa dalo. Takže dodnes neviem, kde to natáčali, som sa ich nepýtal. Vidíš, no. Tak... ale na tom MTV boli a to sa im akože nedá zobrať to naozaj. A dokonca som počul, že tie ich albumy, prvé dva, čo vyšli na platniach, že sú veľmi, veľmi žiadané a veľmi drahé v originál verzii. Neviem, či potom nevydali nejakú reedíciu na platni, alebo chceli, alebo neviem čo, ale viem, že tie originály sú veľmi cenené. Nitránska kvalita. No je, takže keby sa mi podarilo Gladiator tam dostať s takýmto nejakým programom, tak by som sa tešil, ale... No. Tak my ti držíme palce, aby ti to vyšlo teda k tomu budúcemu ročníku. A tento ročník sa bude teda konať kedy? Ešte raz si môžeme zopakovať. 15.6. Je to ulica Fráňa Mojtu o 15. hodine. OK. Tak sa vidíme. A budeme do večera, budú tam stánky, hudba, tanec, klobása, všetko. Ženy, víno, spev. Pivné sety, môžu ľudia sedieť, tancovať, čo chceť. Aj kvíz bude aj kvíz na tému nitranský rock'n'roll. A my sa dohodneme s Jančím, s našim technickým riaditeľom a možno urobíme nejaký report z tej akcie po prípade. To by bolo pekné. Takže vidíme sa na nitranskom rock'n'rolle. Dali, ja ti ďakujem krásne za to, že si prijal pozvanie k nám do štúdia. Cítili sme sa s tebou veľmi príjemne a dúfam teda, že aj našim posluchačom sa bude rozhovor páčiť a chceme ti zaželať teda veľa trpezlivosti v tvojich aktivitách a vidíme sa teda na rock'n'rolle nitranskom.
Chalani, ďakujem vám veľmi pekne a veľmi ste ma zasa, aj spomeniem toto, že ste ma týmto prekvapili. Ako, je to síce, ako ja to vnímam ako darček a ešte ste trafili obľúbenú značku. Však to naschvál som tak kúpil. Sortu. Tak sa teším veľmi, ďakujem, veľmi som vám vďačný, ďakujem, teším sa. Prídem zas. Tešíme sa. Nech sú zákusky. Sme? Čustem ten krémeš vyjebaný.